Keď vznikne požiar, rozhodujú dve veci. Kto ho zistí ako prvý a či sa stihne uhasiť. Pasívna ochrana sú dvere, steny, stropy, ktoré zabránia šíreniu požiaru. Aktívna požiarna ochrana zase hneď reaguje. Ako táto EPS, elektrická požiarna signalizácia. To je ten systém, ktorý hneď zistí požiar ešte predtým, ako ho ty cítiš alebo vidíš. Hlasíč zachytí dym alebo teplotu a spustí hneď poplach. To znamená, že siréna sa nám spustí. Buďme úprimní, investujeme milióny eur do budov, zariadení a potom nám je ľúto investovať pár tisíc eur do požiarnej ochrany, to, čo nám to celé zachráni. Naše životy a naše majetky. Ak nevieš, či máš EPS-ku správne nainštalovanú alebo správne navrhnutú, zavolaj nám a my ti to skontrolujeme a navrhneme vhodné riešenie. Lebo ty si sedíš v kancelárii, ale dole v sklade už môže horieť.